Vážená pani prezidentka, vážená pani starostka, vážený pán generál, priatelia. Po roku, presne do roka do dňa sa opäť stretávame pri takéto krásnej príležitosti, kde ideme spoločnými silami spraviť kus dobrej práce pre túto našu planetu. Ideme vysadiť stromy, ktoré vlastne budú pod nimi sa zohrievať naše deti, naše vnúčence. Viete dobre, že ten proces vysadby a dospievania lesa je niekoľko generačný a som veľmi rád, že na tejto pôde práve my spravíme ten prvý krok a zároveň k tomu, že vysadíme tu nový les, nový kus zelenej časti našej planety. A som veľmi rád, že pani prezidentka prijala toto pozvanie a teda aj vás všetkých na výpomoc, aby sme túto prácu zdarne zvládli. Čaká nás nie dvakrát jednoduchá práca. Práca v lese je zložitá. Jasné, že to neporo... Áno. Ďakujem. Ochranárka budúca. Tí, čo ste boli s nami minulý rok na Dlimbachu, videli ste tú hrozu, čo vlastne nám spravila kalamita. Ideme v prvých dvoch radoch, budeme sadiť metodou, nevidím ešte, nikto sa neuchopil rýla. Hej. Rýl to je niečo také ako lopata, ale je to rovnejšie. Tiež nebudeme sa opakovať, nebudeme sa o to podopierať, ale budeme s tým pracovať. Čiže budeme tu mať nejaké skupinky. Najlepšie by bolo, keby to boli dvaja a dvaja. Tam sa osadia tieto ovocné stromy, ktoré máme zhruba 40. Na striedačku budú tam jablone, budú tam čerešne, budú tam jarabiny, budú tam lipy. Budeme ich tak striedať. Náš doprovod technicky vám bude ukazovať a nosíte stromčeky. Potom ďalšie časti, to čo tu vidíte, týchto krtkov za nami, čo tu robia tie jamky, to sme vlastne tam trošku takú výpomoc spravili, lebo niektoré dreviny sú také odrastenejšie, majú veľký kolovitý koreň a to je podstata toho ujatosti a je to zrastu toho budúceho krásneho duba za 150 rokov, keď sa pod neho pôjdeme pozrieť, že ten koreň musí byť veľký, rozrastený, lebo aký veľký koreň, taká je veľká koruna a taká je veľká potom aj ten habitus toho tej dreviny. No a tam by sme potom žrebovali, kto bude to tých jamiek robiť, hej? Jako budú tieto stromky prvé zasadené, ale podstatná časť je táto, čo není pripravená, tam budeme robiť klasickým spôsobom. Zobereme si, ja vás poprosím, hej, o toto nárade by ste tak sympaticky to opierali, na chvíľu zoberiem. Čiže tam jednoducho spravíme to, čo som aj tak ukazoval nedávno. Musíme tú pôdu trošku prekopať. Výbornú miesto som si našiel, tady to prešiel asi tank. Jak je to strašne tvrdé, že som si to nepredkopal. Čiže musíme to takto. Veľmi, veľmi. No je to dobrá robota. Asi myslím, že ten vrták dobre. No, čiže takto to musíme trošku prekopať. Hej. Zoberiem toto. Aj takto to uchopíme. Zatlač. A mám dozvať. Zatlačíme, čiže musíme to trošku takto pohybať, aby sme proste tu... Poprosím sadeničku, menšiu sadeničku. Neveľkú, aby som nemusel veľkú dieru robiť. Čiže takto to musíme trošku. Ak sa pamätáte, minulý rok som bol trošku upozornený na jednu vec. Tam dole týmto môjim pohybom vzniká takáto dierka. Tam by mohol vzniknúť také vákuum. Čiže takto pripravím dierku. Rýchlejším spôsobom sa bude sadnička donášať. Môžem tú menšiu. Dobre. Čiže opatrne musíme to dať komplet dole celé, aby to bolo rovné. A spravím tento pohyb, že dvihnem to trošku takto. Hej. Aby tá vlásnočica sa nám dostala. Ale nie som spokojný, musím spraviť väčšiu. To sa stáva aj majstrovi. Hej. Čiže toto spravím. To nejak búcha o kamene. Tlačím ju tam. Preto robíme dvaja, že jeden to môže pridržať. A druhý to takýmto spôsobom naspäť zatlačí zo všetkých strán, teda z obidvoch strán to pritlačí. A zatlačím to ešte nohami. Ale toto je na 2 minus. Nie je to dobré. Lebo tieto vlastnočnice tu nesmú, to musí byť pokrček, hej. Čiže príde kontrola za vami, vám to vráti naspäť. Menší som sa vzrúčil, menší.
Pohráme sa. Tak ešte mám... Nie. Ale má to fakt, treba sa s tým pohrať, lebo má to význam, lebo ten stromček má v podstate je veľký predpoklad, že to sa ujme. Hej, výborne. Ináč mohol som to spraviť na prvý krát, len som vám to povedal, aké to zložité. Možno by som ti mohol aj pomôcť. Áno. Čiže takýmto spôsobom to zatlačím, udupem, priklačím. Pozriem, či to zver nevyťahne, musí to byť pevné, poľme. Môžeme s touto sadničkou spokojní. Sme tu pre vás, aby ste sa nás opýtali. Ste tu pre nás, aby sme vám pomohli, hej, aby sme tú robotu spoločne stali. Zapískame a jamky opustíme a pôjdeme trošku sa dohriať a zase sa vrátime k jamkám. Ďakujem pekne. Tak nachádzate sa v obci križovaní nad Váhom. V podstate je to obec, ktorá sa nachádza kúsok od krajského mesta Trnavy.
Vysádzame v tejto lokalite preto, myslím si, že prezidentská kancelária nás oslovila na základe projektu, ktorý realizovalo OZOP občianske združenie cez Krestúr na jeseň minulého roka, keď z participatívneho rozpočtu Trnavského samosprávneho kraja teda boli vyčlenené finančné prostriedky na založenie lesnej škôlky. Realizovali sme to na jeseň, vysádzali sa stromy v tej časti. Vzhľadom k tomu, že teraz sme chceli rozšíriť nejakú rekreačnú časť v obce, kvôli tomu, že už aj najmä v čase korony teda sa prišlo na to, že občania veľmi veľa chodia sem dolu, ako do prírody poprechádzať sa. Myslím si, že v dnešnej dobe vzhľadom k klimatickým zmenám, ktoré prebiehajú a proste veľkému množstvu tých emisí, ktoré sú, je dobré, aby sa sadili stromy. V rámci obce máme posadené v minulosti bolo veľmi veľa ihličnanov, ktoré vzhľadom k oteplovaniu a k tomu suchu, ktoré tu teda na tej trnavskej tabule je, už sú proste napadané rôznymi chorobami, postupne vysychajú. Takže chceme zmeniť skladbu stromov, sadiť tu tie stromy, ktoré tu pôvodne rástli a ako listnaté stromy sa im tu lepšie darí a sú lepšie prispôsobené na tú klímu, ktorá sa tu teraz nachádza. My sme sa tu stretli, aby sme vysadili ďalšie stromčeky. My ako prezidentská kancelária v spolupráci s Lesmi Slovenskej republiky a s pani starostkou. Toto sadenie stromov, ktoré realizujeme každý rok, nie je samoučelné a nie je to ojedinelá aktivita. Je to súčasť nášho plánu prezidentskej kancelárie byť prvou uhlíkovo neutrálnou verejnou inštitúciou. Robíme množstvo krokov na to, aby sme znížili uhlíkovú stopu, okrem iného aj elektromobilita. Podarilo sa nám z roka na rok znížiť produkciu CO2 o polovicu. Robíme ďalšie kroky, ktoré sa týkajú aj energetickej efektivity, ale nie všetko sa nám týmito krokmi darí kompenzovať. Práve z tohto dôvodu každý rok musíme vysadiť 1300 stromov, robili sme to aj minulý rok. Ten les dnes žije stále, chodím sa tam pozrieť. A som rada, že tá spolupráca vyšla aj tento rok spolu s mojimi kolegami z prezidentskej kancelárie a našimi rodinnými príslušníkmi. Sme tu dnes, aby sme vysadili ďalšie stromy, ovocné stromy, orechy a všelijaké iné ďalšie druhy, duby. Tak som veľmi vďačná aj za spoluprácu, ako som povedala, z Lesmi Slovenskej republiky a s pani starostkou, ktorá vytipovala toto miesto. Sadíme tam, kde tie stromy treba. Tak verím, že za pár rokov tu bude veľmi pekná, ale aj medonosná, ale aj ovocných stromov a ďalšie ovocné stromy. Vy vlastne od začiatku svojho funkčného obdobia sa hovoríte o dôležitosti ekologických tém. Toto je teda dôkaz toho, že to myslíte vážne. Možno aj taký odkaz ľuďom na Slovensku, že akým spôsobom by mohli trošku vylepšiť tú ekologickú situáciu. Ja som rada, že myslím to vážne nie len ja a prezidentská kancelária, ale aj ako Slovenská republika sme boli prví v regióne, ktorí súhlasili so záväzkom uhlíkovej neutrality do roku 2050. Vôbec Európska únia sme najväčší lídri, pokiaľ ide o zámer byť prvým uhlíkovo neutrálnym kontinentom. A to naozaj súvisí s celým komplexom prístupov a krokov, ktoré ako štát na tejto ceste chceme a musíme urobiť. A takisto je to ale otázka nie len štátu, ale ako ste povedali, prístupu každého jedného občana, každého jedného z nás. Jednak pokiaľ ide o efektívne správanie a zodpovedné správanie pri spotrebe zdrojov, pri narábaní s odpadmi. Takže som veľmi rada, že to je súčasťou aj toho nášho prístupu. Najlepšie je samozrejme začať od seba a potom pokračovať na úrovni obce, kraja a štátu. Že vy dnes idete príkladom. Príkladom alebo inšpiráciou, tak ako sa to snažíme aj ako naša kancelária byť príkladom a inšpiráciou pre iné verejné inštitúcie v rámci projektu Zelená pečať, ktorý sme nedávno odštartovali. Thank you.